Tak znie názov druhého ročníka celoslovenskej súťaže, ktorá včera odštartovala. Určená je pre všetkých milovníkov motorizmu. Hlavným cieľom súťaže je poukázať na stav vedomostí u vodičov. Bezpečnosť, cestnej premávky, prvá pomoc, ale aj ovládanie vyhlášky. Toto všetko je podľa organizátorov predpokladom, aby sa súťažiaci mohol stať vodičom roka. V každom z našich čísel od teraz až do augusta uverejníme niekoľko súťažných otázok. Na tie musia súťažiaci správne odpovedať a keď na ne odpovedia, tak vlastne 8 z nich vyžrebujeme a pôjdu do finálového kola. Prihlásiť sa do súťaže môže každý držiteľ vodičského preukazu, nesmie byť však vlastníkom pretekárskej automobilovej licencie. Samotné finále sa uskutoční v Centre bezpečnej jazdy na Slovakia Ringu 16. augusta. Súťaž organizujeme preto, lebo cítime, že stále sa na cestách udeje príliš veľa dopravných nehôd a každý jeden vyhasnutý život je stratený život. Finálové kolo bude pozostávať z bezpečnej jazdy, testu znalosti prvej pomoci, ako aj testu zručnosti. Chýbať nebudú skúšky šmikov či krátky slalom. Výkony súťažiacich posúdi odborná porota. Víťazom sa stane ten, kto dosiahne najvyšší počet bodov zo všetkých spomínaných oblastí. Peter Hlávek, TA3.